svoju nadradenosť. Oba dnešných dní sa nikomu nepodarilo skrotiť ako iné domáce zvieratá. Prvé zmienky o sokoliarstve z nášho územia pochádzajú z obdobia Veľkej Moravy. A toto obdobie vám predstavujeme aj my našim oblečením. A z histórie je známe, že aj knieža Svetopluk bol vášnivým sokoliarom. V stredoveku dravce ako symbol sily, odvahy, moci a múdrosti stávali sa výsostným právom šlachty a vyššej spoločnosti. Za dravce sa vymieniali veľké územia, za dravce sa vyhrávali vojny. Pri poranení dravca býval však človek často trestaný a do trestom najvyšším stíňali sa hlavy. S vývojom pálnych zbraní však sokoliarstvo upadá a dravce sa stávajú nemilosrdne prenasledované a zabíjané až do dnešných dní, kedy si človek opäť uvedomuje ich krásu, potrebu existencie a snaží sa ich zachovať pre nás a ďalšie generácie. Ako prvá sa vám predstaví jedna z našich najmenších žijúcich nočných sov. Je ňou plamienka driemavá, ktorá dosahuje váhu okolo 300 gramov, rozpätie krídel okolo 80 cm. A ja vám o nej ešte prezradím, že sa volá Snehulienka a že bola odchovaná tu na sokoliarni. Aj mladší súrodenci boli vypustení naspäť do voľnej prírody na obnovu divožijúcej populácie. No nebudeme čak dlho rozprávať a prejecháme scénu, ale najmä oblohu samotným dravcom. Dír skalný, naša najväčšia žijúca nočná sova. V rozpätí krídel dosahuje okolo 1,5 metra, váhu okolo 3 kg. Má prispôsobené svoje perie na lov v noci, aby ho nebolo počuť pri závaní vetra či pri mávnutí krídel. To, čo vám ešte prezradím o našom vírovi skalnom, kde sa volá Hobrix, pochádza z voľnej prírody, kde ho zrazilo auto. A keďže nevidí na jedno oko, tak už sa späť do voľnej prírody nikdy nevráti. Čo, decka, poznáte pesničku Išla sova na tanec? Áno. Áno? A je možná, aby sova behala? Nie. Nie? No tak sa o tom presvedčíme, či áno. Dobrý, spoj. Je nejaké zlatúčky, ale je to pralieta, alebo a sladká. Čomu nechce? Aha, pozri. Už asi ju nájdeme. Majú tam aj búdky. Áno, áno, poďme. Potom pozri. Svoje? Uh-huh. No, už si rozmyslel. Krásne. To je krásne. Ak sa nebude báť, ľudí si môžu nás Hobrixa pohľadkať. No a kolega tam dole podochnú, že kľudne si môžete pohľadkať aj sokoliera, on to má tiež to čo. A ja vás poprosím, vytrájte ma za vtáka.